Vážení diváci, sledujete správy na programe Rádio Televízie Stará Pazova po slovensky 21. júnový deň roku 2021. Predseda zhromaždenia Srbska Ivica Dačić, predsedníčka vlády Anna Brnabičová a ministerka spravodlivosti Maja Popovičová dnes uskutočnili ďalšie konzultácie o zmene ústavy v oblasti súdnictva. Na schôdzi sa rokovalo o vytvorení pracovnej skupiny pre zmenu ústavy pri parlamentnom výbore pre ústavné otázky a legislatívu, ktorá bude spolu s výborom zodpovedná za prípravu ústavných zmien a doplnkov, oznámila vláda Srbska. Republikové zhromaždenie 7. júna prijalo návrh vlády o ústavných zmenách. Dnes je vypísaný do posier najväčší súbeh v rámci projektu IPARD v hodnote okolo 60 miliónov eur, oznámil minister poľnohospodárstva, lesného a vodného hospodárstva Branislav Nedimovič. Výrobcovia budú môcť tieto prostriedky použiť na kúpu majetku pre svoje poľnohospodárske farmy. V minulom roku bolo schválených 320 žiadostí, pred dvoma rokmi iba 20, a finančné prostriedky Európskej únie z programu IPARD už niekoľko rokov používajú poľnohospodári v Srbsku na nákup traktorov, modernizáciu spracovateľských zariadení, výstavbu zariadení a rozvoj vidieckého cestovného ruchu. Som spokojný s poklesom počtu novoinfikovaných, ako aj s tým, že máme vyše 50% zaočkovanej dospelej populácie, povedal epidemiológ a člen krízového štábu Predrag Kohn. Povedal, že musíme brať očkovanie mladých ľudí oveľa vážnejšie a stále sledovať, čo sa deje vo Veľkej Británii. Poukázal na to, že osobitným problémom je indický, teda delta variant koróny, ktorý by sa mohol objaviť aj u nás. Poukázal na to, že tento variant asi prežije medzi mladými a že sa na jeseň môžeme opäť ocitnúť v nepriaznivej situácii. Očkovacie miesto sa z Pazovských bazénov na stredu 23. júna presunie do strediska pre prevenciu v Starej Pazove v ulici Kráľa Petra I. Osloboditeľa 5 cez cestu pošty. Urobí sa to kvôli začiatku sezóny kúpania na bazénoch. Všetci, ktorí dostali pozvanie, ešte na utorok pôjdu pre vakcínu na bazény a od stredy sa bude imunizácia konať výlučne v spomenutom stredisku pre prevenciu. Doteraz je zaočkovaných ponad 36 tisíc, totiž 2/3 plnoletých obyvateľov. Obec Stará Pazova sa tak nachádza medzi lokálnymi samosprávami s vysokým percentom zaočkovaného obyvateľstva. Milovníci jogy oslavujú každý 21. jún ako deň jogy a v ten deň si vonku cvičia hrou, pohybom a zábavou. Si žiaci základnej a strednej školy Antona Skalu zo Starej Pazovy označili dnes Medzinárodný deň tejto starodávnej zručnosti. Mohanziho združenie Srbska v spolupráci s Himalajskou školou tradičnej jogy zorganizovalo bezplatnú tradičnú hodinu jogy na posilnenie postavenia detí a mládeže. Hostiteľom bola Staropazovská škola Antona Skalu. V roku 2014 OSN uviedla Medzinárodný deň jogy, vďaka čomu je joga akceptovaná na celom svete. Túto rezolúciu Organizácia spojených národov o joge navrhla Indii a podporilo ju rekordných počet členských štátov, až 177 vrátane Srbska. Vo Vojvodine zajtra bude slnečno a ešte teplejšie. Fúkať bude slabý južný alebo vietor premenlivého smeru. Najnižšia ranná teplota 18 až 20 stupňov, maximálna denná až 37 stupňov Celzia. Podľa predpovede meteorológov tropické teploty sa udržia do konca pracovnej časti týždňa. A vlastne teplo bude, lebo začalo sa leto. Vy ste vlastne sledovali prvé letné správy v tomto roku. Leto dnes zavítalo k nám o 5:30 ráno. A bola to posledná informácia v tomto spravodajstve. Vďaka vám za pozornosť.